V uliciach nášho mesta si určite mnohí z vás všímajú rôzne zaujímavosti, novinky či veci, ktoré spôsobujú problémy v doprave a pýtate sa prečo. My sme navštívili referenta Mestského úradu pre obchod, dopravu a hracie prístroje, ktorý nám vysvetlil niektoré problematické úseky, trápiace nielen motoristov jazdiacich po bánovských cestách. Na ulici Sládkovičova je už dlhšiu dobu znížená rýchlosť na 30 prenosným dopravným značením. Táto tabuľa tu má zatiaľ stále svoje opodstatnenie. Na ulici Sládkovičova pri križovatke s ulicou Janka Matušku bola porucha na vodovodnom potrubí. Túto poruchu odstraňovali pracovníci Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti, ktorí taktiež osadili prenosné dopravné značenie, ktoré upozorňuje na zníženie rýchlosti a nerovnosť vozovky, keďže zasahovali svojim výkopom aj do vozovky a ešte nie je vyasfaltovaný chodník a časť cesty, do ktorej zasahovali. Keď pracovníci vodárni definitívne ukončia práce, bude značenie odstránené. Dovtedy by ale mali najmä vodiči zvýšiť opatrnosť v tomto úseku. Na poslednom mestskom zastupiteľstve sa hovorilo opäť o ulici Janka Jesenského, kde sú stále viditeľné preliačeniny v dlažbe. Jasná príčina ešte nie je presne identifikovaná. Tam sme mali podozrenie, alebo je podozrenie, že podložie uniká do kanalizácie. To chceme mať potvrdené kamerovou skúškou od Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti. Táto ešte v tomto týždni nebola vykonaná. Čakáme na jej vykonanie. Bola zaslaná projektová dokumentácia priečného profilu projektantovi na preskúmanie a navrhnutie riešenia tejto komunikácie a jeho opravy alebo možno identifikáciu tej príčiny. Zatiaľ nám bolo len telefonicky povedané, že možná príčina je z dôvodu typu dlažby. Pokým bude mať mesto všetky informácie, dalo vypracovať možné riešenia opravy. Chceme od projektanta alebo od teda kompetentných ľudí návrh riešenia s viacerými možnosťami, čiže možnosť asfaltácie, možnosť vybratia podkladu a znovu položenie dlažby, alebo teda návrh nového typu dlažby o väčšej hrúbke. Až keď bude presne určená príčina prepadov, bude môcť mesto vybrať najvhodnejšie riešenie a pristúpiť k oprave. Motoristi by určite privítali aj komplexnejšiu opravu kruhového objazdu medzi ulicami Sládkovičova a Svetoplukova. Asi všetci by sme najradšej videli v týchto miestach nový asfaltový koberec, na ten však nie sú finančné prostriedky. V nedanej dobe boli zrealizované provizorné opravy výtlkov na okružnej križovatke na ulici Svetoplukova. Avšak tak, ako boli provizorne spravené, tak taká bola aj ich kvalita a trvácnosť. Teraz sme zvolili, alebo bude zvolená metóda tzv. Bagala, ktorá tieto výtlky spraví do lepšej kvality. Ak všetko dobre pôjde, prislúbil dodávateľ, že tieto opravy by mohli byť ukončené do konca mesiaca. V blízkej budúcnosti by malo mesto postupne začať realizovať aj generál dopravy na sídlisku Stred, čomu sa mnohí vodiči asi veľmi nepotešia. Tak už dlhšie obdobie sa spracovával generál sídliska Stred. Tento po všetkých požiadavkách a doplneniach od strany poslancov alebo jednotlivých inštitúcií aj od požiadavík od občanov na verejnom stretnutí boli všetky možné zapracované. Tieto boli zaslané na schválenie na okresný dopravný inšpektorát. Generál bol odsúhlasený okresným riaditeľstvom policajného zboru a bude tak môcť byť aplikovaný do ulíc. Momentálne mesto hľadá zhotoviteľa zvislého dopravného značenia. Možno ste zachytili informáciu, že by k prípadnému zjednosmerneniu mohlo dôjsť aj na ulici 9. mája, kde je doprava komplikovaná najmä v exponovaných časoch. Zaoberali sme sa ňou na komisie dopravy, ktorá odporúčila nezjednosmerniť túto ulicu. Je to predovšetkým z dôvodu, že je veľmi dlhá. Boli by veľmi dlhé obchádzkové trasy v nadväznosti na túto jednosmernú ulicu. Konkrétne informácie a zmeny v doprave v rámci generelu si môžete pozrieť aj na stránke mesta www.banovce.sk.